Takže aby som tak nejak nadviazal a trošku zopakoval to, čo zaznelo ako taký záver tej Wittgensteinovej ranej paradigmy jazyka. Odlišenie faktov a hodnôt súvisí s odlišením hovorenia a ukazovania. Dá sa povedať, že všetko estetické, všetko etické, náboženské alebo všeobecne povedané metafyzické či mystické sa podľa Wittgensteina ukazuje. Pritom však platí podľa Wittgensteina, ako dáva na vedomie v traktáte, že čo možno ukázať, nemožno povedať. Záležitosti metafyziky sa ukazujú. Wittgenstein predpokladá, že jestuje mystično, ale toto mystično alebo mystické sa ukazuje. Nie je možné ho vypovedať. Ale aby nedošlo k nedorozumeniu teda, ja som vám to už hovoril na minulej hodine, to vám len prečítam, nemusíte si to písať ako citát, že Wittgenstein, keďže bol aj nepravom spájany vlastne s antimetafyzickým prúdom myslenia, vystúpil v rámci prednášky a uviedol napríklad následovné, citujem: "Celým mým snažením a domnívam sa, že i snažením všech lidí, kteří sa kdy pokusili psát nebo mluvit o etice či náboženství, bylo zautočiť na hranice jazyka. Toto naražení na steny naší klece je úplne a absolútne beznádejné. Pokud etika pramení z přání žiť si nieco o nejvlastnejším zmyslu života, o absolútnym dobru, o absolútne hodnotném, nemôže byť viedou. Tím, co říká, se v žádném smyslu neroznožuje naše viedenie. Je to však svědectví, a toto je dôležitý moment, o určité tendenci v lidském vědomí, svědectví, jehož si osobně nemohu jinak než hluboce vážit a které bych se za žádnou cenu neodvážil zesměšňovat." Čiže ak někdo sa snaží znásilňovať akoby jazyk, narážať na steny našej klietky, aj týmto sa vlastne niečo ukazuje. Hoci v podstate jeho snaha je výrazom neporozumenia logike nášho jazyka, povedané Wittgensteinovsky, ale mohli by sme pokojne v nejakej nadstavbe tvorivej povedať, že o niečom to svedčí. Je to nejaká tendencia, svedectvo čohosi, čo si Wittgenstein mimoriadne vážil. Ak by si to nevážil, tak by bol klasickým, tak povedať, klasickým antimetafyzickým pozitivistom. Čo on vlastne nebol. On len dal na vedomie, že o celej sfére mystiky, o záležitostiach hodnôt nie je možné zmysluplne hovoriť. A dokonca v tom texte, ste si to možno všimli, v tom texte sa spomína prípad akejsi korešpondencie medzi ním a Engelmannom. Engelmann bol významný rakúsky architekt. To bol zároveň ten architekt, ktorý s ním spolupracoval pri stavbe toho domu, Wittgensteinovho domu, Wittgenstein House. Aj keď nakoniec, inak mimochodom, sa tak nejak dištancoval, v dobrom slova zmyslu dištancoval a povedal, že to je vlastne dielo Wittgensteina. V podstate pomáhal Wittgensteinovi zrealizovať tie jeho predstavy. Dokonca môžem dopovedať alebo doplniť, vizualizovať traktát. Lebo sám Wittgenstein sa aj snažil ako keby vizualizovať traktát. Asi nie je ľahká úloha vizualizovať filozofiu, ale akoby o toto usiloval. A keď si vymieniali korešpondenciu, Engelmann poslal nejakú báseň Wittgensteinovi a dal mi vlastne navedomie, pochválne navedomie, že ten autor sa nesnažil hovoriť o tom, o čom nie je možné hovoriť. A Wittgenstein dal akoby za pravdu Engelmannovi a uviedol, že ak sa nesnažíme vysloviť to, čo je nevysloviteľné, nič sa nestratí, pretože nevysloviteľné je nevysloviteľne obsiahnuté vo vyslovenom. Čiže ešte raz, ak sa nesnažíme vysloviť to, čo je nevysloviteľné, nič sa tým nestratí, pretože to nevysloviteľné je nevysloviteľne, čiže nevysloviteľným spôsobom, obsiahnuté vo vyslovenom. No a my by sme mohli toto usústiažniť práve s koncepciou ukazovania u Wittgensteina. To znamená, že ono sa o tom síce nehovorí, v zmysle nedefinuje nám to, napríklad tá báseň, ale nám to ukazuje. Práve preto, inak to si nepíšte, mimochodom, ja sa snažím v tých analýzach dať na vedomie, že podľa Wittgensteina sa idea umeleckého diela vlastne ukazuje. Ale to si nepíšte, prosím, to je akoby vyslovene môj záver, alebo možno prínos do tej interpretácie Wittgensteina.
Čiže môžeme to povedať ešte aj cez prizmu rôznych interpretácií Wittgensteina, že vety, ktoré vlastne chcú hovoriť o záležitostiach metafyzických, o záležitostiach hodnôt, vlastne nemajú čo zobrazovať. Nemajú čo denotovať, ale ešte lepšie povedané zobrazovať. To hovorím vlastne v nadväznosti na fakt, že tá teória, ranná teória, je obrázková. Však to sme už si spomenuli. Čiže rozumiete, veta, ktorá chce vypovedať niečo, čo presahuje hranicu zmyslovosti, nemá čo zobrazovať. Práve preto vlastne nie je možné ani overiť pravdivosť takejto vety. Zmysluplné vety v podstate zobrazujú svet. Ich pravdivosť môžeme vlastne overiť tým, že si porovnáme vetu a skutočnosť, o ktorej táto veta vypovedá. A bude tá veta pravdivá, alebo je tá veta nepravdivá. A v traktáte Wittgenstein dáva na vedomie, to sme si spomínali, že svet môžeme úplne opísať udaním všetkých elementárnych vied. A svet je úplne opísaný vtedy, ak uvedieme všetky elementárne vety plus informáciu o tom, ktoré z nich sú pravdivé a ktoré sú nepravdivé.